Tak, ja vás vítam pomaličky pri ďalšom a už treťom Ask Weekly, na ktoré sa neskutočne veľmi teším, pretože si užívam tú atmosféru, keď vám môžem zhrnúť celotýžňové novinky a informácie. Dnes som si povedal, a v podstate to tak aj prirodzene vychádza, že sa budeme zaoberať skôr technickými vecami alebo technickou analýzou a v podstate plynulým priebehom prejdeme k ostatným projektom, ale začneme v prvom rade Bitcoinom, ktorý ešte stále do dnešných dní a vedie cenovú reláciu celého kryptosveta. Takže krátky komentár k úvodu by bol asi len toľko tomu, že v podstate momentálne sledujem úroveň 3400 dolárov, ktorá je pre mňa kľúčová. A v podstate vychádzam tu z viacerých argumentov, takisto vychádzam tu z argumentu tradera Mitošiho Kaku, teda ktorý vystupuje pod týmto pseudonymom, ktorý v podstate sleduje túto úroveň. A je to nielen on alebo viacero traderov, ktorí by v podstate vnímali túto úroveň na potenciálny long smerom nahor, čiže v podstate také hypotetické budovanie kanálu, ktoré by som len takto naznačil trendovou líniou, hej, že teda je tu možnosť na určitý rast. V podstate nižší pokoles pod túto úroveň a zatvorenie sviečky na daily by prakticky rušilo túto predpoveď a predpovedalo ďalší nejaký pokles. A na čo sa vlastne ja v súčasnosti pozerám, ak si to samozrejme trošku zregulujem. Teraz tu ale nevidím, prečo tu nemám pustený svoj TI indicator, takže musím si refreshnúť stránku. Tí, ktorí z vás, ktorí náhodou používate indikátor Dona Weissa, tak tam v podstate treba občas refreshnúť stránku, pretože on to funguje ako sladeská programovania, ako nejaký loop, ktorý prechádza všetkými tými sviečkami a potom má to píše jednotlivé čísla, ktoré tomu prislúchajú. Takže tu nám v podstate máme na daily máme jednotku, respektíve 30 minútovky, pardon, hodinovky máme. Samozrejme trvá nejaký ten čas, sa to načíta. A nič mi to vlastne sekvenčne nenasvedčuje. Tu vidím na štvorkách, vidím vlastne, že na štvorhodinovkách už sa tomu dielo nechce, lebo za chvíľku máme vlastne close. Takže predsa len je tu nejaká šanca, že by sme mohli dať otočku. No a daily, keď to vlastne trošku to vyškalujeme, tak to vyzerá fakt, že hnusne, ale ako hovorím, je tu možnosť nejakého ďalšieho rastu. Ja momentálne nešpekulujem nad tým, že by sme mohli ísť na 4000, prípadne vyššie. A čakám stále so svojimi objednávkami, kedy Bitcoin v podstate raketovým tempom prelomí 3200 a pôjdeme ku kapitulácii. Ďalší raketový vzostup alebo vstup mala kryptomena Green, ktorú som rozoberal na svojom telegrame. A v podstate, kebyže si to zhrnieme, tak vidíme to na 7-dňovom grafe, kedy to vypumpovalo nielen na 13, to sú v podstate čísla agregované z viacerých burz, ale bolo to 16 dolárov až na niektorých burzách. Ja som v podstate predával už od úrovne nejakých 8 dolárov, posledný sell som mal niekedy na 12. Mám ešte nejaké vymenované tokeny a tiež chcem ich čo najskôr predať, pretože Green je mena inflačná a tam v podstate a sa predpokladá podľa v podstate aj celkovo vyvíja, či už to bol Ethereum alebo CLO, čo sú opäť kryptomeny s neobmedzeným supplyom, tak ten celkový priebeh, čo si môžeme ešte rýchlo teraz nejako vyobraziť, ako vlastne to vyzeralo v minulosti s Ethereum alebo v súčasnosti s CLOM, Callistom, tak keď sa pozrieme do minulosti, respektíve takto nejako listing na burzu, proste dump, čo sa stalo aj s Greenom, z 250 zhruba na dolár, potom pumpa hore a následne sme išli dole pod aktuálny vlastne swing low zhruba asi na polovicu, niečo ceca na polovicu, že to čakám zhruba aj s Greenom, pretože rovnako sa správalo aj clo a clo, ktoré opäť pumpa hore a down v podstate polovička a menej ako polovica tradovateľnej ceny na danom low. Samozrejme, toto sú predpoklady aj závislé od stavu trhu, čiže clo v podstate traduje cez celý bear market, ale vychádzam hlavne z Ethera a jeho vlastne kľúčových vlastností. Ďalej by som pokračoval Greenom, pretože to bola horúca téma, hlavne kvôli čomu vlastne ten Green tak stúpol a to sú aj futures kontrakty.
na veľmi neznámej burze Moonpace, kde v podstate akože volume je prakticky nulový, ale je veľmi zaujímavé sledovať, akým tempom v podstate Green naberá na obrátkach z hľadiska komunitnej podpory alebo podpory tradingu. V podstate už sa pripravuje peňaženka pre Windows, ktorá by mala mať nejaký svoj user interface, čo by vlastne uľahčilo prístup k tejto kryptomene, takže som sa zvedavý, ako to pôjde ďalej. No a ten posledný highlight je už listing na CoinMarketCap. Ja osobne toto vnímam trošku ako možno manipuláciu, verím tomu, a tak moje vnútro šťastie tomu verí, že ten listing prišiel práve v tom čase, aby verejnosť sa ku Greenu dostala a tam v podstate veľorybky predali, hej. Pretože tu nám vidíme len akurát z 9,90 na zhruba tých 14. No a teraz to v podstate, ten hype bude utíchať, alebo pokiaľ tam prišiel ten hype na tie aktivovačikom, tak práve skúpili all time high. Just Bitcoin Things, alebo iba Bitcoinové veci a ako sa to s Bitcoinom vyzerá. A tento tweet od WhalePandy sa s tým maximálne stotožňujem, ako v podstate v súčasnosti vyzerá celkovo ten tréning na Bitcoine, ako vidíme proste masívny dump, opäť pump v priebehu pár minút. Kebyže si to máme ukázať v reálnom čase, tak sa ešte vrátim ku grafom. Skomentoval by som to veľmi jednoduchým spôsobom a v podstate to je čisto forexový pohyb, ktorý myslím, že sa odohral práve v tomto okamihu, ak sa nemýlim. Čo myslím, že sa nemýlim. Áno, presne tak, toto je škálovateľnosť na hodinkách, proste je šup, tohle hore. Čisto forex, ktorý vymietol stop lossy z jednej a z druhej strany a deje sa to vlastne aj v tomto čase. Takže verím tomu, že tu na niekde čaká veľa stop lossov ešte práve teraz alebo nižšie a pokiaľ sa dostaneme na tú úroveň, tak proste to tam prestrelíme. Betterum veľce príjemne prekvapuje, pretože ten projekt určite nespie, napriek svojej nízkej kapitalizácii stále proste chalani makajú a vymýšľajú nové veci, hlavne aj nové fičúrky v alianciách. A samozrejme, čo poteší každého investora, tak listing na nové burzy, ako je CoinTiger alebo IDEX, centrované burzy. Takže Betterum proste stále, či už to je z hľadiska legislatívnych vecí, ale aj burz a listovania na burzách, ktoré vlastne rozšírujú dostupnosť tohto projektu, tak proste Betterum napreduje. Ja sa veľmi z toho teším, že tento slovenský projekt ide v podstate proti prúdu. No a čo bolo predmetom môjho urgentného streamu, tak bolo vlastne, že CBO Venek stiahol svoju žiadosť na listovanie Bitcoin Futures, teda kontraktov, ktoré mali mať aj svoju zábezpeku. No a v podstate jedná sa o to, že išlo tam určité obavy z toho, že by podmienky neboli tohoto fajlu splnené. A napríklad tohto vlastne sa CBO Venek rozhodol svoju žiadosť stiahnuť, čo vlastne vidíme na oficiálnych stránkach SEC Government. A napríklad tohto v podstate budú fajlovať požiadanie ETF-ka znova. V blízkej budúcnosti uvidíme kedy, ale môžeme predpokladať, že kvartál číslo 2, alebo respektíve kvartál 1. 2019 v rámci ETF sa odkladá, čo určite predpokladám platie pre BACT, ktorý na tom nie je určite lepšie, pretože bavíme sa nielen o zabezpeke, bavíme sa vlastne o súčasnom stavu trhu, jeho manipulácie, ochrany a investorov a tak ďalej. Čo som si vlastne uvedomil až teraz, tak v podstate hovorím o CBO / Venek. A Venek je, alebo Jan Van Eck je osoba, ktorá zároveň stojí aj za ETF kontraktami zlata, teda v podstate v minulosti práve tento človek bol zodpovedný za to, že zlato zažilo svoje zlaté časy. A v podstate tento človek bol pri formovaní tohto formuláru, čiže on presne vie, čo robí a presne vie, prečo svoju žiadosť stiahol pri komunikácii s SEC, tak ja sa vám pokúsim ešte v krátkosti pustiť jeho pár slov a skomentovať ich podľa svojho názoru. Let me just pivot a little bit and ask about Bitcoin ETF. You're one of the people that has a Bitcoin ETF application out with the SEC. You told us this morning you're going to be withdrawing that application. It was up for a thumbs up or thumbs down within the next month. Can you tell us why you withdrew the application?
Yeah, so technically, well, you know, the SEC is affected by the shutdown. So we were engaged in discussions with the SEC about the Bitcoin-related issues, custody, market manipulation, prices, and that had to stop. And so instead of trying to slip through or something, you know, we just had the application pulled. And we will refile and re-engage in the discussions when the SEC gets going again. Let me go ahead. Well, I just wanted to add one comment. I do think that Bitcoin pulled a little bit of demand away from gold last year in 2017. Interestingly, we just pulled 4,000 Bitcoin investors, and their number one investment for 2019 is actually gold. So, you know, gold lost to Bitcoin, and now, you know, it's going the other way. But I want to clarify about why you pulled the application. You're not saying you pulled the application because SEC is closed necessarily. I mean, they were very concerned and have expressed their concerns about the inability to solve the custody problem, as well as the fact that most Bitcoin's priced overseas where they don't control it. Those are still major issues. I think you faced the prospect they would have turned you down anyhow, don't you think? Yes, absolutely. But we think we actually have pretty solid answers to those, but we just need to really demonstrate it very, very clearly and convincingly to the regulators, and we were trying to do that. But we obviously can't have meetings while they're shut down. All right, just a quick comments from Yeah, I think additional headwind. Tak v podstate by som to len zhrnul pre tých, čo ste nerozumeli, tak Jan Vanek hovoril o tom, že tú žiadosť samozrejme bola stiahnutá na základe čisto custody trading overseas za hranicami, ktorá v podstate tento trading nie je kontrolovateľný. A takisto samozrejme, ako som už spomínal, že budú opäť žiadať nové fajlovanie ETF-ka, pričom sú veľmi ako sebavedomí, že takéto niečo sa im podarí. A čo je zaujímavé, že teda oni práve, myslím, že hovorí svojej investičnej skupine, ktorá pritiahla niekoľko tisíc, 4 000 investorov, tak práve títo investori, ktorí boli práve Bitcoin investormi, sa rozhodli, alebo teda vidia ako investíciu pre rok 2019 práve zlato. S týmto musím nesúhlasiť, ale veľmi zaujímavé sledovať myšlienkové pohyby práve investorov, ktorí myslím si, že v tomto čase doslova selujú dno, kedy Bitcoin sa môže práve odraziť a práve ten Bitcoin by malo byť pre nás, pre nich zaujímavejšia investícia. A celkovú tú zaujímavosť investície len počiarkuje leaknutý obrázok, kedy Samsung telefóny nový, Samsung Galaxy S10 by mal obsahovať už v podstate integrovanú peňaženku pre kryptomeny. A zároveň nie len to, ale mať v sebe integrovaný čip, ktorý v podstate je certifikovaný a zabezpečuje tým celkový ten priebeh transakcií a ich šifrovania. Takže hovoríme o tom, že už samotné telefóny, nielen o tom, ako sa špekulovalo alebo vznikali ICOčka, ktoré mali len teda vyvíjať nové telefóny, respektíve nové značky telefónov, mali prichádzať na trh, tak práve komerčný Samsung prichádza s niečím, čo by mohlo túto adaptáciu len a len urýchliť a zjednodušiť. A pri tejto adaptácii ostaneme v podstate aj pri krajinách, ako je Venezuela, ktorá trpí hyperinfláciou, ktorá trpí tým, že prakticky samotné peniaze majú nižšiu hodnotu, ako v podstate, aby som tu zhrnul, bo Venezuela je dosť populárne, že z peniazy si tam ľudia vyrábajú samotné produkty, nejaké kabelky a takýmto spôsobom ich využívajú. Čiže peniaze sú prakticky bezcenné, no a preto Venezuela sa snažila vybrať 1,2 miliardy svojho vlastného zlata z banky v Anglicka. Hádajte, čo bolo im to vlastne odoprené. Takže long na Bitcoin, shortovať bankárov a investovať do kryptomien. No a posledný príspevok, ktorým zakončím dnešný Ask Weekly, je niečo, s čím sa stotožňujem úplne na 100%. S Peterom Brentom, seniorským traderom, a v podstate táto myšlienka vo mne skresla bez toho, aby som čítal jeho statusy. Ale sám Peter Brand hovorí, ak sa chcete v skutočnosti spoznať, a myslím tým skutočne poznať sám seba, svoje dobré alebo zlé stránky, tiež karedé, tak staňte sa traderom. V tomto momente vlastne objavíte charakter, zmeny svojho charakteru, o ktorých ste nikdy predtým ani len netušili, že existujú. A s týmto sa maximálne stotožňujem.
Preto som sa aj v bear markete naučil čo najviac odosobniť emocionálne od možno svojej existencie alebo od toho, že vlastne človek stráca, prípadne získava. A prípadne využiť príležitosti, kedy všetci sú ostatní, sú chamtiví, tak vtedy by ste mali práve predať. A nielen to, ako také heslá, ktoré vám hovoria, keď trh v podstate nereaguje na nové negatívne správy, tedy vznikajú ďalšie lows, keď v lete neobchodujú, pretože v lete je proste jednoducho málo objemu. Alebo takisto, že trend je tvoj priateľ, trend is your friend. Takže držať sa možno toho stáleho zaužívaného, pretože keď si hovoríme, že trh nepôjde tak ako v minulosti, tak nie je to práve ten trh alebo to aktívum, ktoré obchodujeme, ale sme to práve my ľudia, naše cykly, ktoré sa proste opakujú a opakovať budú. Takže ja som Ask Satoshi a lúčim sa s vami a vidíme sa pri ďalšom Ask Weekly.